Vitaj na videokanáli Martina Prodaja. Vitaj na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, kde už od roku 2008 prinášam témy ako je biznis, podnikanie, meditácia, osobný rozvoj, work-life balance, emočná inteligencia a mnoho ďalšieho. Pokiaľ ťa tieto témy zaujímajú, určite sa nezabudni prihlásiť k odberu nových videí. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko, ale verím, že sa uvidíme pri niektorom z ďalších zaujímavých videí.